Dobrý deň, ja sa volám Marcela Fuknová, som redaktorka jojzdravie.sk a toto je podcast o telesnom a duševnom zdraví. Až 90% ľudí zažije za svojho života nepríjemnú, bolestivú epizódu bolesti chrbta. Čo však vtedy, ak nepomáha suché teplo, ak nepomáhajú tabletky proti bolesti, ak nás ten chrbát boli intenzívne a dlhodobo. O tom sa dnes budeme rozprávať s odborníkom, pánom doktorom Ireneušom Převlodským, ktorý je algeziológ a dá sa povedať, že ste priekopníkom lejzrových a endoskopických operácií chrbtice na Slovensku. Dobrý deň, pán doktor. Dobrý deň. <hý> je to tak, vzhľadom na to, že žijeme v takých časoch sedavých veľmi, Naozaj, naozaj až 90 ľudí má problémy s chrbticou. Náš organizmus je uspôsobený skôr na chôdzu, na ležanie, ale oveľa menej na sedenie. No už keď musíme sedieť, bohužiaľ, tak trpí chrbtica a potom sú tie následky také, aké sú. Pán doktor, aké sú také najčastejšie problémy, s ktorými za vami ľudia prichádzajú? Lebo ja predpokladám, že naozaj prídu ľudia, keď už to skutočne bolí a keď tieto takéto, že dám si naozaj nejaké antiflogistikum alebo proste zabalím sa do deky a prejde to, že, že to nepomáha. Za kými stavmi za vami ľudia chodia? Rád by som povedal, že chodia vtedy, keď naozaj tieto lieky protizapalové Analgetika teda s protizapalovou zložkou neúčinkuje, alebo nie sú dosť efektívne. Bohužiaľ ľudia chodia niekedy veľmi, veľmi neskoro, po mesiacoch až rokoch od vzniku bolesti. No a problém je, že potom to riešenie nie je veľmi často jednoduché. Samozrejme, najradšej by bolo vtedy, keď podľa klasickej klasicke definície alebo klasického štandardu po šiestich týždňoch, pokiaľ nepomáhajú bežné lieky proti bolesti plus nejaká rehabilitácia či fyzioterapia, mali by sa obratiť na lekára. Samozrejme, pokiaľ tá bolest sa stupňuje horšuje nejakým spôsobom. Naozaj treba prísť k tomu lekárovi oveľa skôr. Nie je dôležité, či prídu priamo ku mne, Nie je dôležité, že by prišli k odborníkovi, ktorý by sa vedel pozrieť na nich, klinicky, vyšetriť, zhodnotniť ten stav a potom navrhnúť nejaký postup. Lebo naozaj môže to prejsť do takého chronického štádia, ktoré nie je veľmi osožné pre organizmus. Tá bolesť chrbta to nie je len bolesť. To je intenzívna bolesť, kto ju zažil, naozaj to nie je, nie je proste, nie je proste nič jednoduché. Uh, pán doktor, uh, v, ľudia operujú s takým názvom, že seklo má v chrbte. Čo to je, keď človeka sekne v chrbte? Čo sa vtedy stane? To seknutie v chrbte je mm, Hexen sa to Hex hovorí. Ano, sú to bolesti, streva. v podstate náhle vzniknuté bolesti, ktoré veľmi často sú zapričinené práve nejakými zmenami. Buď platnička je vytlačená a zo svojho miesta tlačí na nervový koreň a začne to bolieť, ale k tomu sa pridružuje už reakcia nášho organizmu. To znamená, dochádza k spazmu alebo stiahnutia svalov a to potom veľmi často veľa viac boli, pretože tá platnička draždí nervový koreň, áno, ale tá bola potom je veľmi krutá a nie je to to pobolievanie také alebo bolesti vtedy, keď sa pohneme alebo nejakým spôsobom zmeníme polohu. Takže ten hexen to už v dvoje väčšine prípadov je následok toho, že niečo sa udie naraz a organizmus zreaguje. No ke... Ten organizmus sa vlastne chráni, aby sme ano. si nepoškodili tú chrbticu v podstate ešte viac tak. tým stiahnutím toho svalu. Presne tak. Organizmus sa chráni a samozrejme dočasne je to dobre pre organizmus. Bohužiaľ, keď tie vzťahy svalstva trvajú veľmi dlho, dochádza aj k degenerácii svalov, keďže nemôže pretekať adekvátne množstvo krvi, živín, aj kyslíka cez svaly, tie svaly atrofujú potom. Čiže následky toho sú bohužiaľ oveľa horšie, ako sa niekomu zdá. Čiže keď niekto snaží sa nejakým spôsobom prechodiť, um, to, že, že, to ho seklo bolesti, že, ho, že ho seklo a trvá to dlho, nie je to naozaj dobré. Uh, to sú ale nie sú jediné veci, ktoré súvisia s tým, že napríklad naozaj niekoho bolia kríže, má tam to citlivé miesto, o ktorom vie, že hm, niečo sa tam deje, ale k tomu sa často pridružuje aj to, že niekto povie, strieľa mi tá bolesť do nohy napríklad, alebo, alebo do ruky, keď je to vyššie, alebo necítim si prsty na nohe. Čo sa deje vtedy? Prečo sa to deje? Keď strieľa tá bolesť do nohy, je to taká výrazná, ostrá bolesť a niekto vie presne ukázať, keď príde do mojej ambulancie, vie presne ukázať, že áno, takáto cesta je tej bolesti a ukáže, ma, ukáže mi v podstate priebeh, ako keby, nervov, ktoré vychádzajú z niektorého z koreňov. Viem, že to nie je dobré. Pokiaľ tie bolesti sú také, že boli niečo v rieku, potom boli niečo v bedrovom klbe, boli v stiehne, boli v lítku, a nie je to také presne ohraničené, tak potom dá sa povedať, že nemusí to byť vždy radikulárna bolesť, koreňová bolesť, ktorá vzniká následkom utlaku toho nervového koreňa, ale môže byť tzv. pseudoradikulárna bolesť a tá už môže mať viac príčin. Najčastejšie príčinou sú problémy s facetovými kĺbami, čiže s tými malými kĺbikmi, ktorými sa prepájajú jednotlivé stavce v chrbtici. S tým sa dá ešte niečo robiť, lebo keď je to Jasne. degeneratívne a človek má takto opotrebovanú chrbticu a naozaj to dosť bolí. Čo vtedy, keď je to ochorenie takéto? Jasne. Odbočíme, sa... ale... Vieme niečo spraviť aj, aj s takýmito ťažkostiami. Vieme niečo spraviť aj s ťažkostiami, ktoré vyplývajú z utlaku nervových koreňov. Čiže najprv, čo sa týka facetových kĺbov. Hm musíme zdiagnostikovať. Čiže musíme vedieť presne, že áno, tieto facetové klbe sú zodpovedné za tento typ bolesti, čiže musíme presne um, malým množstvom lokálneho anestetika podaného do tej lokality, o ktorej si myslíme, že je príčinou bolesti, zabraním alebo zablokujeme z nich tej bolesti alebo prenos tej bolesti ďalej. A v tomto momente budeme povedať áno, príčina je tam a tam, treba zo facetové klbo, môžeme ich riešiť. E, tie klbíky dajú sa buď pokúsiť sa o liečbu, konec koncov facetové klby sa veľmi podobajú na kolenné klby, takže majú tiež dva menisky, jeden z hore, jeden z dole, chrupavku, takisto môže byť tam aj zápal, tá zápalová reakcia vnútri s tvorbou tekutiny, to znamená, môžeme ju riešiť e, takýmto spôsobom, že dáme dovnútra toho kolbiku lieky, ktoré nám znižia zapalovú reakciu. Takisto ako do kolena sa dáva, takisto môžeme aj tam dávať. To je jedna možnosť. Ďalšia možnosť je e, pokúsiť sa o regeneráciu. To znamená dávať vlastnú plazmu toho pacienta do tých facetových kolbíkov s cieľom regenerácií facetových klobov. Najmä u mladých ľudí je to tak. Že Aj mladí ľudia majú sa... zdegenerovanú, opotrebovanú chrbticu? No boli by ste prekvapená, že, že, mám takých pacientov, ktorí majú 20 rokov, 22 rokov a ich chrbtica vyzerá, keď by mali 70. A čím to je, pán doktor? Preťažovaním. Neustaným preťažovaním. Niekto chce si privyrobiť ako študent, mm -hmm. preťažuje chrbticu bez prípravy, predchádzajúcej napríklad. Alebo majú aj nejaké degeneratívne ochorenia. Aj to sa stáva. Keď ma niektoré, má niekto reumatoidnú artritídu, ktorá zasahuje práve, práve chrbticu, tak Tady, ja. bohužiaľ, mm, bohužiaľ vzniká ja, ja. problém veľký. No, čiže ďalšia možnosť, čo sa týka facitových klbov, je odpalenie či odstrihnutie nervov, ktoré inervujú tieto facetové klby pomocou radiofrekvenčnej ablácii najčastejšie a tým spôsobom prerušíme vedenie bolestivých stimulov. Ten facetový klep už je tak zničený, že nevieme veľa spraviť pre neho, ale spravíme aspoň to, že by nebolelo. Že nekomunikuje s tým zvyškom tela vlastne. A tým pádom, tým pádom, sa nešíri tá bolesť. Uh, to sú tie facetové kloby, teda tie malinké klbiky, ktoré spájajú stavce na chrbtici. Ano. A čo teda, ak naozaj ten človek vie ukázať, že odtiaľ to sem mi to ide a je to teda ten útlak toho nervového koreňa, teda v nervu z koreňa, ako ste hovorili, miechy. čo, čo sa deje vtedy? Potrebujeme zistiť, čo je príčinou toho tlaku. Niekedy niekto si môže povedať, áno, teraz ma seklo, to ma bolí, isté to bude platnička a potom zistíme, že to nie je platnička, ale zväčšené facetové klby a tá bolest, ktorá vznikla, je len posledným momentom, to posledného klapku. Mm. Pokiaľ e, sú to, teda je to platnička, bo sú to platničky, e, sme schopní, musíme mať poprvé korelát medzi klinickým stavom a nálezom na zobrazovacích metodikách, to znamená buď na magnetickej rezonancii alebo na CT. Takže súvislosť videli. medzi tými príznakmi a tým, áno. čo vidíte. Áno, mhm. musí byť. A... Keď sa pozrieme na to, zistíme, že áno, je to tak, potom môžeme začať sa starať alebo nejakým spôsobom vyriešiť tento problém. E, princíp je taký, že by sme uvolnili nervový koreň. Platnička môže byť vytlačená, nemusí byť na ideálnom mieste, ale nemusí to toho pacienta boliť. Keď to boli, potom treba riešiť. To znamená, máme v závislosti od e, veľkosti... E, tej časti platničky, ktorá je vytlačená od toho, či v vo vodzovkách nestieka nám smerom dole k nohám, alebo nie je vytlačená smerom k hlave, môžeme spraviť buď lajzrovú dekompresiu, alebo skúsiť endoskopický výkon na tejto platničke. Dekompresia je uvoľnenie tlaku. Ako tým lajzrom uvolníte ten tlak? Práve. Preto sa to volá dekompresie. Celý princíp je taký znižiť tlak vnútri platničky. Uh -huh. Takže by tá platnička mm, netlačila až toľko na nervový koreň. Lebo treba si možno povedať ten mechanizmus, lebo ľudia mnohí nevedia, že jednak prečo sa tá platnička vôbec vytlačí. Platničky sú také ako keby uh, obloženia stavcov, že oni uh, vlastne tlmia, tlmia tie, uh, ten vzájomný kontakt. Prečo sa vytlačí, ako sa to stane? A čo, te, čo teda vtedy, vtedy nastáva, keď ste hovorili, že je tam tlak? Najčastejšou, tak to poviem od začiatku, uh -huh. platnička, kým sme mladí, tak má vezivový obal a vnútri je tie jadro. Čím sme starší to jadro začína tuhnúť, to znamená mení sa už skôr z toho polotiekutého na pevné. V neskôršej štádiách a pri degeneratívnych ochoreniach dochádza až k vzniku také chrupavčitej platničky. Mm. Takže prípadne osteochondrózy, to znamená, že naozaj doslova do písmena tá platnička vyzerá ako kosť. Mm -hmm. Aj to vidíme počas endoskopie, že naozaj je tak tvrdá tuha. Um, musíme zistiť, v akom je štádiu, to je prvé, a keďže máme tam veľmi malo priestoru, stačí 1 mm posunu, uh, a ten mm je práve ten rozdiel medzi bolestou a stavou bez bolesti. Mm. A princíp laserovej dekompresie je taký, že zavedieme laserové vlákno do platničky mimo miestneho kanála, čiže absolútne nejdeme cez miestny kanál, zohrejeme tú platničku, teda tú vnútro platničky v tom mieste, kde je najviac vyklenutá, takže ju odparíme. Platnička sama o mm -hmm. sebe sa skladá z 90 vody. Platnička nemá vlastnú inerváciu okrem toho kraja len, toho vezibového obala. Platnička nie je cievne zásobená, to je najväčšia časť nášho tela, ktorá nie je cievne zásobená. Čiže my tým, že odparíme, do slova, do písmena, čas platničky, znižíme tlak vnútri. To je malý priestor, ktorý z hora, z dola je hranice. Takže vy odpálite tú časť, ktorá tlačí práve. Odpa odpalíme tú časť nad, uh -huh. nad tým priestorom. Nie tá, ktorá tlačí, lebo tá, ktorá tlačí, tlačí priamo väzivové obal najčastejšie. Tlačíme, odpalíme tú časť, ktorá je nad tým miestom, ktorá tlačí. Tým spôsobom to m, robili sa štúdie a u ľudí na samom začiatku, kedy tá metodika sa zavadzala, o koľko sa stiahne tá platnička. To znamená, podľa MRK sa zistilo, že stiahne sa o 1 až 2 mm v tom úvodnom štádiu, čo stačí veľmi často. Niektorí ľudia majú ten miechový kanál zúžený. Je to tak, čiže títo ľudia majú tie problémy častejšie, keď ano. sa im toto stane? Áno, majú, uh -huh. majú zúžené, majú S geneticky, Tým sa človek rodí, áno, rodí. majú uh -huh. aj, aj geneticky podmienené zúženie e, kanála a tým spôsobom čokoľvek, čo sa udeje vnútri miestneho kanála, oveľa rýchlejšie dochádza k vzniku príznakov. Jasné, čiže pre nich tí, oni tam majú toho miesta ešte menej. Čo sa stane vtedy, keď dobre, máme jednu platničku teda von, máme s tým problémy, môže vzniknúť taký dominový efekt, že sa vyklenú ďalšie? Má to na to vplyv? Na to veľmi vplyv nemá, mm -hmm. ale najčastejšie príčinou je degeneratívne ochorenie chrbtice a driekovej chrbtice viacerých segmentov. To znamená, nie, vyslovene domino efekt, že jedna sa pokazí, ide ďalšia sa pokazí, nie je. Hm. To môže byť vtedy, keď sa robí klasická operácia osteosyntézy, kedy sa v podstate spraví, poviem obrazne, zošrobujú sa stavce. Mm -hmm keď vystúži sa tá časť, ktorá je nepohyblivá a nad tou časťou tá platnička je o to viac namáhaná. A vtedy tam môže dojsť k tomu, že tá časť začína sa vyklenovať a oveľa viac dostane sa do takého štádia, že treba niečo z neho robiť. To je práve to, že, čo som sa chcela opýtať. Ono v ľudia sa dosť boja, keď už teda má dvojsť k operácii, naozaj k otvornej operácii chrbta. Nie je to lahostajné ani z toho hľadiska hojenia, ani celkovo proste zvládnutia ďalších vecí. V čom sú možno výhody a nevýhody týchto endoskopických lajzrových zákrokov oproti týmto otvoreným? Najprv o lajzrových, čiže lajzrové ideme mimo miestného kanála. V podstate je tu cez jeden vpich, ktorý má asi 2 mm a zavedeme cez to lezroje vlakno. A vnútri odparíme tú časť platničky, ktorú chceme odpariť, že by nám platnička sa stiahla. Z tohto hľadiska tie možné zmeny, ktoré potom vznikajú, sú úplne minimálne. Mm -hmm. Endoskopický výkon je taktiež mini invazívna metodika, kde v podstate cez rez zhruba 6-7 mm zavedieme optiku, či endoskop dnu, do oblasti miestneho kanála. Na tým spôsobom my nerežeme ani tkaní. a keď zavádzame tú optiku, nerežeme. My spravíme rez len na koži. Potom si roztlačíme okolité štruktúry, zavedieme optiku a potom už pod, to robíme pod kontrolou skiaskopiča, pod kontrolou rentgenov a potom už pod kontrolou zraku vidíme na obrazovke, čo sa tam deje a čo ideme robiť. To znamená, že nedochádza k nejakej destrukcii alebo devastácii tých tkaní, najčastejšie svalov, tam je najväčší problém a okolitých to znamená, nevznikajú tam jazvy, alebo len minimálne jazvy. Krvácanie, ktoré tam vzniká, my vidíme a sme schopní zastaviť to krvácanie, vtedy, keď robíme výkon. Je tohto... rozdiel aj v zotavovaní napríklad? Jasne. Z tohto mm -hmm. hľadiska ten výkon je oveľa menej deštrukčný. Tí pacientov vieme po dvochto hodinách od výkonu postaviť, oni normálne chodia samozrejme, všetko závisí od rozsahu výkonu. Pokiaľ ten výkon je väčší, väčší rozsah poškodenia, môže ten pacient mať isté obmedzenia, ale v druhej väčšine prípadov tí pacienti môžu normálne fungovať, pokiaľ nevykonávajú samozrejme ťažkú fyzickú prácu. Môžu potom fungovať o 2-3 dní v bežnom živote. Možno, že by sme mohli povedať aj to, čo sa stane vtedy, alebo v... či sa môže naozaj stať aj taký stav, ktorý je tak akutný, že tú operáciu potrebuje človek hneď. Napríklad, v... ak mu nejaká tá končatina ochrnie, to sa môže stať? Alebo napríklad v... môže mu to zatlačiť, neviem, na močový mechúr alebo nejak podobne? Môže sa aj to stať? Áno, môže byť... Uh... To, ako, ako sa nám prejavujú v podstate tieto problémy, to je prvé, je iritačný syndrom. To znamená, že je draždený nervový koreň a vznikajú bolesti. To je prvé. Môže byť nejaká strata citlivosti, to je ďalšia možnosť. Keď sa to zhoršuje, potom dochádza k nejakým motorickým blokádám a motorickým výpadkom. Napríklad, niekto nevie zdvihnúť špičku nohy. Tedy treba riešiť hneď. Nie je to výkon, ktorý treba okamžite a hneď operovať, ale treba operovať veľmi rýchlo. Uh -huh. To znamená, nemôže ako niektorí pacienti, ktorí ku mne prídu, že majú poškodené nervové kory a poškodené nerva, nevedia si dvihnúť špičku už rok uh -huh. napríklad. Vtedy Fíjho. ako predpoklad nejakého obnovy funkcií je malo pravdepodobné. Uh -huh. Čiže ten človek bude krývať vlastne. Je to už. možné, uh -huh. áno. Samozrejme, pokiaľ niekto má problémy sa vymočiť, musí v tom momente mal by ísť na operáciu hneď. je to tzv. syndrom kaudy, kde je stlačené, stlačené nervy vnútri miestneho kanála a to treba riešiť hneď, pretože tiež môže dojsť k trvalému poškodeniu. Čiže ten človek by mohol normálne ochrnúť na polovicu tela? O, nie na polovicu, na celú. Na celú. No, no, závisí, od toho, to, kde, kde to má. Kde to má, mm -hmm. samozrejme. Ehm, môže ochrannúť, ale môže dojsť k tomu, že budú trvalé poškodenie nervy. Napríklad nebude vedieť normálne močiť alebo veľmi dlho bude trvať, kým sa obnovia funkcie. Čiže to sú naozaj nebezpečné stavy a na to si treba skutočne dať pozor a netreba to nechať doviesť do tohto štádia, to aby človek, človek, už proste strátil citlivosť alebo sa mu toto, toto, naozaj stalo. O krčnej chrbtici sa hovorí, že to je taká rozvodná skriňa, že ta prechádzajú proste signály hore, dole, všade do tela. Môže sa stať, že niekoho napríklad bolia kríže, povie, príde ku vám, že bolia ma kríže a vy zistíte, že ten problém je v krčnej chrbtici? Alebo je to tak, že keď je zasiahnutá jedna časť, je zasiahnutá celá tá chrbtica? Uh, pokiaľ niekto má problém v krčnej chrbtici, uh, nemusia byť, byť prítomné bolesti v driekovej časti chrbtice. To vôbec nie. Ovšem tie problémy, ktoré sú nejaká platnička, ktorá je vytlačená, tlačí na miechu, lebo v tom prípade už je miecha. Miecha sa končí vo výške buď dolného okraja prvého driekove, alebo horného okraja druhého riekového stavca čiže dole, keď máme problémy s chrbticou, tak netlačí na miechu, ale na nervy, ale hore tlačí na miechu. Miecha, keď je stlačená, môže dojsť ani nie tak, že bude mať pacient bolesti, ale môže mať problémy s chodzou. Mm -hmm. A to, to, už je horšie, bo to znam, najhoršie je to, že keď dojde k poškodeniu miechy, bohužiaľ to poškodenie miechy drie, väčšine prípadov je nezvrat. Čiže nemôžeme dopustiť do takého štádia, že by niekto mal problémy s chôdzou, nemal stabilitu chôdze. To je zle. Ehm, Keď ste tie hovorili, pro... prepačte, nech sa páči. Tie problémy, ktoré sú v krčnej oblasti, najčastejšie sa prejavujú pod bolestiami, alebo bolestiami v krčnej oblasti, alebo bolestiami, ktoré vyžiarujú do horných končatín. A v... tam takisto sa môže stať, že vyskočí platnička? Áno, takisto. takisto presne mm -hmm. takisto. Ehm, Môže mať, v závislosti od lokalizácie samozrejme, tak ako som povedal, keď priamo tlačí na miechu, môžu byť príznaky aj v dolných končatinách. Keď to tlačí do boku, na nervové korene, tie bolesti potom sú vnímané dotyčným pacientom v horných končatinách. Môže byť v horných končatinách, môže byť v oblasti krku, v závislosti od výšky samozrejme. O, viete aj povedať možno, čo je častejšie alebo čo je najčastejšie u vás, s čím sú ľudia, s čím chodia najčastejšie ku vám? Najčastejšie sú práve problémy v driechovej časti mm. chrbtice. Vzhľadom e, no, na to, že je celá váha nášho tela, to je jedna vec. A druhá vec je, že pri tej váhe, keď si zoberieme platnička, drží ten, ten, ten systém telostavca, platnička telostavca prenáša váhu asi 70% toho, čo je nad to platničkou. Facetové klby prenášajú zhruba 30%, čiže po 15% na každých z týchto facetových klbov, čiže tá váha je naozaj veľká. Kdežto v krčnej oblasti v väčšine hmm, prenášajú váhu len hlavy. Mm -hmm. A um, našťastie nie je to až taká ťažká naša hlava. Máme až takú ťažkú áno, hlavu. Našťastie, nie sme konie. Um, no ale tie problémy v ďalšom rade, alebo v ďalšia skupina sú práve problémy v, v chrbtice v krčnej oblasti. Mm -hmm. Najmenej je problémov v hrudnej oblasti z prozajické príčiny. Máme tam dosť pevný e, kostenný korset v podobe rebier, čiže keď vzniknú nejaké problémy v oblasti hrudnej chrbtice, musí to byť buď dosť veľké násilie už, nejaké pourazové, alebo niekto má už vrodené predpoklady, že môže dojsť nejakým degeneratívnym zmenom. Jasné, čiže tam, tam môže byť takisto to opotrebovanie. Keď sme tu bali pani Primarku Bulíkovu zo záchranky, hovorila, že stáva sa, že niekedy si ľudia naozaj zavolajú záchranku, že ich boli na hrudi, majú pocit, že nemôžu dýchať a že je to nakoniec chrbtice. Nie je to proste infarkt, ako si myslia. Aj sme si hovorili, že ako sa to odlišuje. Ale v, čo je to za problém v chrbtici, ktorý spôsobuje toto? Že má človek naozaj pocit takého zovretia hrudníka, pichá ho, proste nemôže dýchať a podobne. To sú práve tie facetové kĺby, ktoré môžu byť príčinou. Či to je jedna možnosť. A druhá možnosť sú kľby, ktoré napájajú rebra na jednotlivé stavce. Keď si zoberete v podstate na každej úrovni, z každej strany máme e, facetové kĺby, jeden hore, jeden dole medzi stavcami a potom dva kĺby, kde sa napájajú rebra. To znamená, že arebra ešte sa napájajú, teda jeden kĺbich sa napája priamo na telostavce, ale druhý kĺbich, ten skôr, ktorý je ďalej od chrbtice, sa napája na dva stavce. Ľudia si to často neuvedomujú, že tá chrbtica to sú aj klby, ano. že to nie sú len stavce, ale naozaj, naozaj aj toto. Keď ste hovorili, že tá miecha sa končí medzi tým prvým, druhým riekovým stavcom niekde tam, chodia za vami ľudia napríklad aj s tým, že bolí ma kostrč, nikde som nespadol, neudrel som sa, ale mám problém s kostrčou? Chodia. Uh -huh. Najčastejšie sú práve to pourazové, a to nemusí byť také, že niekto si bude pamätať. To stačí nejaký pad z metrovej výšky napríklad. Úplne stačí tie hry v škole, že niekto niekomu odťahne stoličku a dotyčne si sadne na zadok, sadne, on spadne v podstate, uh -huh. lebo nečaká, že tam nemá si kde sadnúť. Už to stačí, že by došlo k zlomenému kostrče. Uh -huh. um, pokiaľ naozaj niekto absolútne vylúči, tak je tam podozrenie, že mohlo, byť, môžu byť nejaké zmeny. Nehovorím, ja že hneď musí to byť nejaký nádor ale niečo sa tam môže diať také, že treba spraviť jednoduchú magnetickú rezonanciu v takomto prípade tej oblasti kostrča. Ale najčastejšie sú práve pourazové zmeny. Takže mm -hmm. Ešte tak, že je zatlačená smerom dopredu, to je ešte celkom dobré, alebo to oveľa lepšie dá sa ovplyvniť. Niekedy bývajú tak, že časko strčie zatlačená dozadu. A to už je problém, lebo bolesti potom sú oveľa intenzívnejšie, oveľa viac máme aj my zábavy v úvodzovkách mm. s takým pacientom, kým docelíme to, že ho prestane bolieť. Vlastne podstatou vašej profesie je to, aby to pacienta prestalo bolieť. Ono to nie je niekedy jednoduché, tí ľudia čakajú naozaj na ten zákrok alebo na to, keď sa to vyrieši ako na vykúpenie, lebo tie bolesti sú naozaj kruté. Ale stačí to. Je to tak, že spravíte ten zákrok, dáte toho pacienta v úvodzovkách do poriadku a je koniec. Tak to by bolo najlepšie takto, keby sme mali. Keď som mal nejakú zázračnú paličku, tak postavím pacientov do rade a budem mávať rukou len. No, nevždy je to tak. Najprv musíme nájsť príčinu. Keď nájdeme príčinu, potom liečba v druhej väčšine prípadov je úspešná. Mhm. Samozrejme, môžu byť až tak ťažké degeneratívne zmeny, že jednoducho Musí byť aj kooperácia medzi intervenčnou algeziológiou a klasickou algeziológiou, lebo nestačí. Nestačí mi jednoducho. Bolest je niečo, čo je liečiteľné. Ovšem, nevždy musí byť vyliečiteľné. To znamená, preto vždy sa snažíme nájsť príčinu. Ísť do hĺbky, nájsť príčinu. Čo je príčinou toho to, to stáva, že by sa vám podarilo nejakým spôsobom tomu pacientovi pomôcť? Oh. Tá sa chrbtica, my sme na začiatku spomínali, vy ste hovorili o tom sedavom štýle života, o tom, že naozaj proste uh, sedíme veľa času a uh, odráža sa to na tej chrbtici. Uh, čo môže človek pre seba urobiť, aby to v podstate, lebo keď sme hovorili, že v ten zákrok, že tá liečba je úspešná, ale zrejme, keď človek bude pokračovať tým štýlom života, ktorým žije, tak sa to asi, asi objaví znova, alebo minimálne proste tie problémy sa niekde znovu začnú. Čo vtedy treba urobiť? A v, nie len po tom zákroku, ale možno aj predtým. Ako sa máme starať o svoju chrbticu? jednoznačne fyzickou aktivitou. Mm. To je alfa, omega. Vždy každému hovorím, z tej hodiny, pokiaľ niekto chce, alebo zobere si hodinu, z tej hodiny 40 minút dobre môžeme sedieť. Aj, aj to je riziko. Ale tých 20 minút treba chodiť, treba stať nebo ináč degeneratívne zmeny na dobehnú. Ten organizmus si pamätá to, čo sme robili a pripomenie nám to už vtedy v dôchodkovom veku, keď chceme si užívať život a príde na to, že bohužiaľ nedá sa to robiť, lebo máme také bolesti alebo také zmeny, ktoré výrazne spôsobom na kvalitu života znižujú. To znamená cvičenie alfa-omega zase ja viem, že šport je dôležitý. Niekto zase hovorí, že športom trvalé invalidite, že tým si tú chrbticu zničím, že budem proste športovať. Neviem, či sa vám stáva, že aj športovci chodia ku vám. Bohužiaľ mám športovcov všetkých, to by ste boli prechvapení, ak sa hovorí, že plávanie je najlepší šport a najlepšia rehabilitácia. Máme aj plavcov, ktorí majú také degeneratívne zmeny svalov, lebo jednoducho ten tréning, ktorý bol, nebol správny. Mm -hmm. To znamená, ja viem, že šport je potrebný, ano. Len... Čiže asi... Zda, tamteba... Ja som bol športovec takisto, tiež som si povedal v istom momente, ako... Jednak som volil medicínu a ne šport, to je jedna vec, ale druhá vec je taká, že si povedal, ten šport nebude až taký super, keď budem ho robiť na takej úrovni a snažiť sa na takej úrovni, ako by som chcel, že by som bol úspešný. Hmm. Najdôležitejšie, podľa jednej obrovskej štúdie, multicentrických ktorá sa robila v Spojených štátoch, ktorá vyšla na začiatku tohto roka. Uh, zistilo sa, že nie je dôležité, ako cvičíte, ako rehabilitujete. Dôležité, že vôbec sa hýbete, že vôbec rehabilitujete nejakým spôsobom. Samozrejme, nemôžeme ísť do extrémov. To sa netýka nejakých extrémov, že každý bude cvičiť nejaký, nejaký spôsob. <laughs> no, nejakú rehabilitáciu teraz. Uh, keď si zoberieme v Číne, cvičia tajči 90-ročné ľudia bez žiadnych problémov. Nie sú to také cviky. Samozrejme, všetko má svoj úroveň, takisto aj joga. Všetko má svoju úroveň, čo sa dá robiť. Netreba to preháňať nikdy, ale treba sa hýbať a cvičiť. Lebo keď, pokiaľ, ste nebude zle... mm -hmm. keď ste hovorili o tom plávaní, že to teda nie je až také úplne ideálne, ja viem, že sú ľudia, ktorí keď neplávajú správne, bolí ich krk napríklad nevedia a nevedia tú hlavu dávať do tej vody, tak, aby ich tá chrbtica nebolela majú vystrčenú hlavu. No. Sú také cvičenia, ktoré sú ale naozaj že ideálne pre tú chrbticu? Že poviete tomu človeku, že toto robte, toto, toto je dobré a to udrží tú chrbticu funkčnú? Všetko závisí od toho, v akom stave má niekto ten dotyčný pacient, v akom stave má tú chrbticu. Tie bežné cvíky, škola chrbta či škola chrbtice úplne stačia aj u starších ľudí, pokiaľ nemajú nejaké vzťahy, nevedia sa hýbať, či by cvičili nejaký iný e, spôsob rehabilitácie v podstate. Ale treba vybrať. Preto máme fyzioterapeutov, preto vždy hovorím a odporučujem, odporúčam, chodte za fyzioterapeutom, chodte za lekarom, rehabilitačným lekárom, ktorý vám povie, čo môžete, ako môžete cvičiť, odporúčiť, čo by bolo pre vás najvhodnejšie a cvičte potom, lebo tie cvičenia sú alfa a omega. To človek môže robiť doma. Magnetoterapiu nespraví si doma, rezeterapiu si nespraví doma, elektroliečbu tiež si nespraví doma, ale cvičiť môže každý človek dvakrát, trikrát denne. No netrá veľa. Na začiatok stačí naozaj malinko. Stačí dvakrát, trikrát denne po 5 minút. To je začiatok. A zvyšovať. Keď ste spomínali tých starších ľudí, že teda chceli by si užívať život, dajme tomu, tá chrbtica nie je v poriadku. Starí ľudia sa tak nachyľujú dopredu často, že naozaj tá hlava sa dostane medzi tie plecia a ten chrbát sa tak zaokrúhli. Čo sa vtedy deje? Uh, Tie príčiny je niekoľko. Mm -hmm. Prvá vec, krčná chrbtica. Všetci máme predsunutú hlavu. Počítač, no? počítač, knižky, bohužiaľ, noviny, čokoľvek, písanie, práca pri stole, všetko. Čo sa týka tej časti hrudnej chrbtice, tak tam už sú ochorenia väčšie degeneratívne, aj driekovej. A veľmi často prídu pacienti, ktorí majú bolesti, majú také zmeny, že jednoducho to je uľavová poloha pre nich. Uh -huh. Aj podvedom. Je, je to uľavová poloha. Ani keď sa nad tým zamyslia, uvedomia ja si, že áno, nie je to správna poloha, ale vtedy ma to neboli. To znamená, že aj to, čo ja robím spolu s cvičením potom následným, dáva predpoklad, že potom ti ľudia budú vedieť aj chodiť výstred. Čo sa týka hlavy cvičenia a treba, no, okrem teda už tých, tých štádí koncových, kde naozaj je problém, nejaký tú hlavu vyrovnať, treba si to uvedomovať a dávať si tú hlavu do tej roviny. Treba dávať si dozadu, vystierať, dávať dozadu plecia, áno. Vystierať, vy ste chrbať dozadu, lebo ináč máme okrúhle precie hlavu dopredu a to majú aj deti, bohužiaľ. A v, pán doktor, keď niekoho naozaj tá chrbtica dlhodobo pobolieva a rieši to tými uh, protizápalovými liekmi, teda liekmi proti bolesti, uh, je to dobrý nápad proste naozaj sypať do seba tie lieky dlhodobo. Ale tí ľudia povedia, ja bez toho neviem byť. Ja keď si ten liek ráno nedám, tak ja proste neviem fungovať. Čo vtedy? Je to, je to takto udržateľné? Tak človek je tvor prispôsobivý a je schopný sa udržať akýmkoľvek spôsobom. Nevždy je to najlepšie. Nehovorím, v niektorých stavoch, napríklad pri naozaj tej facetovej artróze, pokiaľ niekto nechce ísť na nejaký výkon, to užívanie lieko s protizapalovou zložkou je nevyhnutnosť v takomto prípade, lebo mm. ten človek jednoducho nevie sa postaviť ani z postele, lebo to už vtedy boli, keď niekto vstáva z postele mm. s bolesťou chrbta, to je neklamná známka toho, že má problémy s facetovými kĺbami. Mm. Mm. Ale treba nielen to, ako tie lieky, OK, niekto musí liekať, musí užívať analgetika celý život. Jednoducho nedá sa spraviť nič viac pre neho. Ale musia sa snažiť a pokúsiť sa o troška viac fyzickej aktivity. Hmm. nie je iná možnosť. Ako nehovorí, rehabilitácia, teplo samozrejme tiež pomáha, ale teplo pomáha skôr tej akutnej fáze, že by sa mm -hmm. uvoľnili svaly, ktoré sú stiahnuté. Pri chronických bolestiach chrbta to teplo, bohužiaľ, ako pomoc pomôže, ale tiež dočasne len. Takže stále sa vrácam k tomu, to, že tá fyzická aktivita je dôležitá. V, na internete sa občas objavujú také videá, v... Neurologovia sa toho dosť desia, kde, ľudia, kde sú takí tí ľudoví naprávači, že proste zoberie človeka strašidelne mu tam chrupne v tom chrbte a ľudia majú pocit možno, že ako mu to dobre napravil a ako, ako to asi predtým musel mať zle, keď to tam tak chruplo. Ale stretla som sa s niekoľkými neurologmi, ktorí hovoria, že to je veľmi nebezpečné. Ako je to podľa vás? Bohužiaľ, je to tak. Mhm. Je to nebezpečné to napravovanie x-krát mám pacientov, ktorí išli k napravačovi a potom došli ku mne, teda, a mal som čo robiť. Ehm... Čo sa tam Pro... môže vstať, keď no, to takto prob... chrupne? Ano, problém je ten, že poprvé e, e, je aj manuálna terapia. Ale manuálnu terapiu sa treba učiť, treba vedieť, čo sa robí, treba e, robiť mať skúsenosti a samozrejme prvé kroky sú pod kontrolou. Keď sa niekto učí, to nemôže. Niekto si povedať, teraz ťa ja idem napraviť. E, môže dojsť k natrhnutiu svalov. To je najčastejšie. Potom tie bolesti sa zvýraznia a pretvájajú oveľa, oveľa dlhšie. E, to nehovorím, že zlomený. Niekto, keď má porozu, najmä ženy v tom pozmenopozálnom období, môže dojsť aj až k zlomenie stavca. Nie je to také Veľmi dobre, vždy. Možno, to... aj vnútorná ruptúra cievy môže vzniknúť. To už musí byť nejaké úžasné <laughs> násilie, teda, keď má niekto sklerotickú cievu mm. a už také trubičky tuhé sú, aj, aj to sa môže stať. Čiže ako Viete, nie ako to... nemusí, ak, nemusí byť, nemusí byť ani napravovanie. Stačí, mali sme, aj popisuje sa v literatúre, také prípady, keď niekto je masáž lávovými kameňmi, tými horúcimi a došlo ku epidurálnemu krvácaniu, čiže krvácaniu v miestnom kanáli. Vlastne. Mie kanáli. Mm. Bohužiaľ, takže to... Čiže treba skutočne s takýmito praktikami naozaj opatrne a skutočne asi radšej vyhľadať vyhľadať toho odborníka a <laughs> nechať si pomôcť. Keď sa má niekto rád, tak to doporučujem jednoznačne. Čiže je to vlastne tak, že vy viete tomu človeku pomôcť naozaj v tých ťažkých bolestiach viete urobiť, urobiť ten invazívny, teda mini invazívny zákrok, dá sa povedať, ano. ale invazívny v tom zmysle, že teda niečo urobíte a malo by nasledovať naozaj to, že ten človek rehabilituje a stará sa teda, teda o, o tú svoju chrbticu. Keď sme spomínali tých mladých ľudí, v akom veku sú tak asi vaši pacienti? Kto prevažuje? To už sú od 15. rokov mm. do, do najstaršiu pacientku máme asi 95 ročno. Čiže hm, ten 95. rok je celkom OK, ale tých ano. 15 rokov to je teda horšie. áno. No, u detí u sú tiež, takisto platničky môže, môže dojsť k nejakému roztru, alebo častočnému natrhnutiu toho vezivového obalu platničky a dojde k, v tom prípade dá sa hovoriť, lebo pacient príde ku mne vytiekla mu platnička. Mm -hmm. to veľmi Tam to vytieká skutočne. Ale to vtedy naozaj vedi. to môže, áno, mm -hmm. môže sa stať. V väčšine prípadov organizmu sa vie postarať sám o to. Ale bohužiaľ niekedy sa to nedá a musíme mu pomáhať endoskopicky, čiže vybrať to to, čo tam vytieklo a draždy stále a tlačí na nervové korene. Ale najčastejšie sú ľudia v produktívnom mm. veku. No, je ťažko povedať, lebo v každom veku máme tých pacientov dosť. Treba povedať možno, že tých mladých je najmenej ale to tiež nie sú nejaké, nejaké veľmi významné rozdiely. Mm -hmm. Treba sa možno napríklad do tú chrbticu zvýšenie starať, keď to dieťa rastie, lebo niekedy to dieťa tak vyhúkne naozaj a zdá sa celé také tenké ako trstina, ako z, hrozí vtedy to, že tá chrbtica sa môže poškodiť? Môže dojsť, môže dojsť k poškodeniu, preťažovanie jednostranného v minulosti boli tie problémy detské tašky, aj niekto mal uh -huh. skoliozy, deti mali skoliozy potom veľmi často, takže sa ruksaky nechceli nosiť dieťa. Uh -huh. Takže š, š, stačí to. No ale to už musia detské ortopédie povedať, teda, že akože čo s tým, ale jednoznačne primerané, cvičenie, primeraná fyzická aktivita. Ale už keď sa meste. skutočne stane, tak ku vám naozaj aj takýto tínedžer, že, ano, že potrebuje, ano. Skutočne, potrebuje skutočne tento zákrok. Uh, ja vám, pán doktor, veľmi pekne ďakujem. Ja si myslím, že to bolo veľmi zaujímavé. Uh, v, je teraz také obdobie, že je zima, ľudí bolí chrbát viac, dá sa povedať. Možno, že ešte to by sme mohli povedať, že prečo keď je zima, tak tí ľudia majú tie bolesti, tej krtice intenzívnejšie. Je. Uh, yeah. Sú dve veci. Jednak na tej psychickej úrovni, to znamená, že je do vonku, je stále šedo, nie je pekne, ľudia sú depresívne ladení a keď niekto je depresívne naladený, oveľa viac vníma bolesti a zase bolesti podmienujú alebo podporujú z nich depresie a to je taký bludný kruh, jedno naháňa druhé. Ale ďalšia vec je taká, že naozaj môže byť, a je to tak reálne, že chlad spôsobuje zhoršenie vnímania bolesti. Prečo? Pretože máme, nemáme napríklad svaly chrbta v takej optimálnej prevádzkovej teploti, ako za normálne okolnosti máme nehovorím, že úrazy nie sú aj vtedy, keď je teplo a 30 stupňov vonku, to je jasné, ale tie úrazy, aj mikroúrazy oveľa viac vnímame práve kvôli tomu, že je to chladno, že ten organizmus nie je zohriaty, no bo my nie sme bubliny, áno, niečo musíme mať vystrčené mimo toho oblečenia, takže <laughs> stačí, stačí to na to, že by sme naozaj vnímali oveľa horšie. Horšie tu bolesť. Takže toto je také obdobie, ktoré je náročné pre ľudí, ktorých boli chrbát. A v, treba si naozaj myslieť na to, že treba sa skutočne o tú chrbticu starať. A keď už je zlé, tak potom naozaj i za odborníkom, ako ste, dajme tomu vy. Ale tá chrbtica potrebuje tú starostlivosť celoročne od nás. Takže, takže skutočne hýbať sa a nepretežovať sa. Treba mať na pamäti ešte jednu vec, že to čo si spravíme teraz, náš organizmus nám pripomenie za 10-20 rokov a potom sme prekvapení z toho. Mm -hmm. Čiže potom zbierame v podstate to, čo sme robili predtým. Bohužiaľ, je to čiže Čiže naozaj, naozaj, ten, pohyb je, ten pohyb je dôležitý. Pán doktor, ja vám veľmi pekne ďakujem za informácie, za návštevu a želám nám všetkým teda, aby nás ten chrbát bol čo najmenej a aby sme sa hýbali tak, ako potrebujeme. A ja ďakujem za pozvanie. Ďakujem pekne.